pána Poctivého s ním som sa stretol v Veľkopoľe. A predtým Rákopa, Beržine, Roháč, len tuto. Ja neviem, počujete, lebo niektorí sa vyjadrovali, ste boli populárna osoba, takmer, že ste príbuzní, takmer povedali s Janom, sme boli na pive, boli sme na večeri a podobne. Takže ja by som chcel vedieť, že kto mal to oprávnenie povedať, že s Janom na tej večeri bol. Nikto. S pánom Roháčom som sa stretol, respektíve on navštívil sídlo VTM niekedy začiatkom januára. Tam som sa s ním stretol a tam som s ním stretol. Boli ste s niektorými odsúdenými vo Viedni? Nie. Ja to som dopovedal, aby ste to máme generálie, svedok udáva, že právo odoprieť bolo nám povedané, že naša návšteva ja som odsúdený, nepoznal pre funkciou člena komisie nikoho a v januári som už z titulu funkcie s niektorými odsúdenými jednal. Ide o vás, ale? Nejednal, stretol. Nešlo o jednanie, ale stretol som sa s Roháčom. Vy viete, že bolo odsúdený nejaký trestný? Aký? Únos. Pokus o násilný prechod hranice. Bol to teror kvalifikovaný s tým, že zo zbraňou šiel námestníka ministra zdravotníctva. Tak všetko 13 cez hranice prezident. Takže vedeli ste, aký ľudia, no? Áno. Vy ste predstavili, že vám trestníci považovali za politického nebudú. Ale teda, ja keby som na tom svedok. No, poďa. Na otázku predsedu Senátu by vedel, že aký trestný čin bol obžalovaný Roháč vo VT, vo svojom trestu. Ste tu už boli ale v útvare, vnútri. Kedy to asi bolo prvýkrát a potom koľkokrát ste boli odsúdení? Prvýkrát som sa stretol s odsúdenými, myslím, že to bolo 2. marca ráno, keď ma o to požiadal, som to poprosil náčelník správy Novák, ktorý ma podniesol do Leopoldova v tom stretnení a požiadal ma, aby som sa stretol s odsúdenými a vypočul si ich požiadavky. No a čo bolo ďalej? Pošli ste sem na požiadanie Nováka s Novákom v aute? Áno. A kde ste došli do tejto? Prišli sme k náčelníkovi pánu Lobodášovi, ktorým som pošiel do ústavu a cez okno jednej z budov som sa rozprával s odsúdenými. Neviete, s ktorým? A na to si nespomínam, bolo to za zamrežovaným oknom a boli tam viacero. O čom bol ten rozhovor asi? Pokiaľ si dobre spomínam, odsúdení požadovali návštevu vtedajšieho prezidenta pána Havla. A ešte niekoho? Nie, to bol prvý požiadavok. Len Havla tu čakali? Havla, keď som povedal, že to ja považujem za vylúčené, chceli pána Dučeka, povedal som tiež, že to predseda federálneho zhromaždenia s tým nemôžu počítať. Potom teda zmenili ten požiadavok a žiadali návštevu vtedajšieho federálneho ministra Sachra a slovenského ministra Mečiara. A chceli im predniesť svoje požiadavky. Ja na požiadanie to, aby mohli predniesť svoje požiadavky niekomu z týchto. Toto stretnutie žiadali preto, aby mohli
predniesť svoje požiadavky. Pán Langoš, 6. decembra 1989 niektorí odsúdení koncipovali sťažnosti, respektíve požiadavky a prehlásenie akési, ktoré malo také 4 okruhy problémov a nezisteným spôsobom sa dostali tieto požiadavky z Leopoldova na KTVP, na občianske fórum prezidentovej republiky a jedna kópia išla v Slobodnej Európe. Keď to išlo na VPN, vedeli ste už o takýchto požiadavkách? Nie, išlo to mimo mňa. Neviem o tom. Na otázku prečo vyzerali. Svedok udáva o požiadavkách odsúdených do 6.12.89. Ja nič neviem, televízia, lebo na jeden z tých dialogov som bol pozvaný, ale nevystupoval som. Takže neboli ste, lebo to som si spomenul teraz pekne, že keď sme hovorili, že ste neboli s tými odsúdenými, tak sme si mysleli, že niekde ste mohli byť spokojní na spolu. Dobre, to máme toho 2. marca. Teraz pôjdeme ďalej. To bola prvá vaša návšteva, vy ste ich mali celkové 9. Áno, Leopoldova. To znamená jeden druhej návšteve. Nech sa páči. V druhej návšteve došlo vlastne podľa plánu, ktorý si urobila komisia. 2. marca členovia komisie okrem mňa, ja som bol vtedy v Leopoldove, navštívili väznicu Ústav Trnavský. Ja som vyhovel od požiadavky na Nováka a na Košicovom oddielu na 5. sme mali naplánované na rozhodnutie vykonať návštevu v Leopoldove a stretnúť sa ich s odsúdenými, pretože 26. januára náčelník odpovedáš na otázku, ako predpokladá, že sa bude vyvíjať situácia, povedal, že tak do mesiaca. Takže 5. tak, ako sme sa ešte... Teraz ma to napáda, keď ste takto dublovali túto termín. Včera ste hovorili s pánom Matulom? Áno. Je to dokonca nejaké dokumentácie. No áno, lebo túto tému sme si ak nerozumeli s pánom Matulom a ja som trval na tom, že ak si 5. marca sa mi zdal termín neprimerane to ní, keď ste boli od januára komisia. A preto, keď ste to teraz upovali, tak to bol presvedčený, že ste sa bolo hovorili. I keď nedá sa to z toho hovorili. Ale veci. Vtedy sme prvýkrát vlastne sa stretli s odsúdenými, tými, ktorí vyhlásili hľadovku a ktorí boli zavárení jeden z budov. Viete, aký počet ľudí takýchto, ktorí boli zavali karovani, koľko ľudí, asi sa neznalo? Viem to od náčelníka, ktorý hovoril, že je tam vyše 200 odsúdených. Hovoril, že 218, ukázalo sa pre, že to bolo 200 odsúdených. Vtedy sme hovorili, ale len akýmsi parlamentárnym, ktorých bolo tak 120, jedným miestnosti. Ten stav tých 217 zabarikádovaných, ako ste to považovali? Za čo? Čo to bolo? Jaký to bol stav? Ešte povedať, za čo sme to považovali, my sme vlastne len zaznamenávali, alebo zaznamenávali to, no a to je zaznamenané, to ma práve zaujíma, lebo to je holý fakt, či to bolo 217 alebo 200, to už nie je podstatné, ale zistili ste, že je tam zabarikádovaných určitý počet ľudí a vy ste mali robiť záznam, alebo urobili ste záznam, ktorý ste nazvali ako? Čo sa to 217 ľudí tancovalo, alebo spievalo, alebo čo sa... Ten záznam je, alebo to pomenovanie tej situácie uvedené v správe, ktorú sme predložili v Slovenskej národnej rade. Ja sa už presne momentálne na to zvlášť. V podstate odsúdení tvrdili, že vyhlásili hľadovku za splnenie svojich požiadaviek. Druhá návšteva bola 5. marca. Áno, z rozprávania pána Vododáša, Áno, to ma napadá, že 5. januára bola demonstrácia síly
potlačená nejaká, nechcem povedať, búra, ale nejaké nepokoje a nesúhlas s poriadkom, vtedy platiaci zo strany odsúdených. Neuvažovalo sa 5. decembra, že by sa malo takéto niečo zopakovať. Teda 5. januára sa potlačilo demonstráciu. 5. marca sa potlačilo demonstráciu síly, teraz bolo 217 ľudí, ktoré vyhlásilo hladovku. Či sa neuvažovalo o tom, že znova robíme demonstráciu síly a potlačilo to nepokojí. Na to by ste sa mali pýtať príslušníkov alebo náčelníka. No ale vy ste boli ako komisia, ktorá zistila tento stav. Ja viem, že ste nemali právomoci, ja viem, že ste nemohli ani náčelníkovi rozkázať, ani ministrovi, ale minister bol VP. Áno, a vy ste boli KCVP. Vy ste boli komisia, ktorá zistila, že na bolo určitý stav, ktorý je evidentne, či si prajete, alebo neprajete, evidentne proti vtedy platnému predpisu. A teda, keď je takýto stav, tak mohla robiť komisia doporučenia, mohla uvažovať o tom, že povieme pánovi Lobodášovi, prosím sa niečo rob, lebo tu je situácia, ktorá je v rozpore s platným právnym poriadkom. Áno, to už jak sa on rozhodne, či povie Novákovi a povie ministrovi, že musíme robiť, to už je na vec. Ale či ste vy takéto niečo niekde povedali, alebo že ste navrhovali takéto riešenie? Teda tá komisia bola komisiou pre občiansku kontrolu výkonu trestu odňatia slobody. A teda kontrolu postupu a dodržiavania zákonov a predpisov pre štátnu. No práve. Vy ste zistili, že došlo k porušeniu zákona. Vy ste mali kontrolovať, či došlo k porušeniu zákona z jednej strany, či z druhej, áno? Nie, my sme neboli oprávnení zisťovať, či došlo k porušovaniu alebo neporušovaniu zákona. My sme kontrolovali z občianskeho hľadiska pomery. To nebola komisia, ktorá mala právny základ, ani právnu erudíciu. Toto bola komisia doslova, roky predtým pracujúca pre občiansku kontrolu výkonu trestu odňatia slobody a teda laická. Medzi členmi komisie boli tuším len dvaja právnici, ale teda poslanci s právnickým vzdelaním, ostatní boli právni laici a laici teda. A preto tá komisia bola takto postavená pre občiansku kontrolu výkonu. Ale napriek tomu, že ste boli laici, a to trvám na tom, že vy ste s právnickým vzdelaním mali dosť ďaleko od právnického vzdelania, napriek tomu ste potom neskôr uvažovali a debatovali na vysokej úrovni, pokiaľ ide o paragraf 41, 42 a podobne. Debatoval a diskutoval som to potom vždy v orgánoch, či už Slovenskej národnej rady alebo federálneho zhromaždenia, predovšetkým v ústavnom právnom výbore. Ako jeden z poslancov. Odsúdenými som vysvetľoval, aký je parlamentný mechanizmus predkladania a prijímania zákonov. Vysvetľoval len v tej súvislosti, že takýto požiadavok nezáleží na jednotlivcovi, nezáleží dokonca ani na výbore parlamentnom, ale záleží na tom, na rozhodnutí pléna, vtedy federálneho zhromaždenia. Len v tejto súvislosti sme vlastne... Pán Lanko, ale že ste na federálnom zhromaždení, neviem, či predkladal, alebo v diskutnom príspevku v rade paragrafu 41 vystúpil. Ako jeden z predkladateľov, tak ako to o tom hovorí zákon federálneho zhromaždenia. Toto právo má každý poslanec bez ohľadu na vzdelanie. Bolo to vystúpenie v rámci rozpravy a ja som využil toto právo. Dobre, takže komisia, ktorá bola vytvorená, nebola tam je Sakera Večia. Opäť sme navštívili náčelníka ústavu a po hodinovom rozhovore s náčelníkom sme pošli vlastne do tej budovy a opäť sa stretli približne s rovnakým počtom. Pamätáte si, že by vás náčelník bol upozorňoval, že by tá beseda mala byť v kinosále, v tejto kinosále, a nie v
na kultúrnej miestnosti oddielu. Hovoril som o tom. Nepamätám si dátum ďalšej návštevy, ale viem, že sme boli aj to, že by náčelník hovoril o tom, že dialog s odsúdenými má byť v kinosále, alebo že nemá byť na kultúrnej miestnosti oddielu. Okrem vás toho, čo som teraz menoval, tam ešte bol. Dvaja alebo traja komisie, ale na to si už okrem menovaných boli ešte asi dvaja alebo traja členovia komisie, avšak si už na nich nespomínam. Bol tam určite predseda. Určite tam bol predseda docent Vakiča. Obsah tohoto rozhovoru alebo toho biológu pamätáte? Nie tak, aby to mohlo potrať. Ja si nepamätám už obsah dialogu. Nevedel by som tento obsah opakovať. Objavil sa tam jeden určitý moment, my sme pozorňovali a nabádali sa Mečiara, aby odsúdení tí návštevy vyšli slubovali. To je nič, čo je nesplniteľné. Aby si na to dali pozor, pretože my sme vlastne po celý ten čas sa riadili touto zásadou. Neslubovať nič, čo nie je úplne splniteľné. Pán Mečiar vtedy slúbil, že pošle do ústavu komisiu lekárov alebo lekárskú komisiu. My sme nabadali takera Mečiara, aby odsúdený nikak potom poslal. Nie, že slúbil, pri tom stretnutí slúbil poslať. Že Mečiar vtedy slúbil, že nechá poslať lekárov, aby... Prečo môžete nám pomôcť? Prečítajte vy. Čo ten záver? Áno, len to, že posiela Langoša, ktorého ako kamarád, alebo ja neviem, jak to Je napísané, že Jano Langoš, ktorý za vami s týmto dotykem přijíždí, je môj dávny přítel, ktorého mám rád a ktorému vám ústne věřím. Prosím, věřte mu i vy. Bude vás informovať konkrétne o tom, co se chystá, to bude hlídať, aby vaše stanoviska byla brána príslušnými inštitúciami v potaz. Ďakujem. To je v podstate preto prečítané, lebo tam sa hovorí ako môj prítel a tak ďalej. Preto som ja položil otázku, že prečo vy ste boli za Halom a nie Vakiča. To znamená, že vy ste boli v nejakom kamarátskom vzťahu. Áno. Áno. To znamená, preto vy ste dostali ten list a vy ste ten hodnotili potom odsúdili. Nie len preto, i preto, že som sa vtedy zdržal v Prahe. Ako poslanec federálneho zhromaždenia. Na požiadanie predsedu Senátu prokurátor prečítal list od prezidenta v tej časti cez manželky. Nie sú. Na otázku predsedu Senátu dáva, medzi mnou a Havlom nie sú príbuzenské vzťahy. No a teraz už ideme v tej závažnejšej otázke. Spomínalo sa okrajovo, že 42, samozrejme cez poslancov, musí to byť cez federálne zhromaždenie. Hovorili som niekedy v prítomnosti odsúdených a z vašich úst padlo, že bude to dovtedy alebo dovtedy v tom federálnom zhromaždení? Nie. Odsúdený som povedal, že
Najbližšia spoločná schôdza snemovní začína tuším vtedy 27. a je možné, že tento návrh sa dostane na program práve tejto spoločnej schôdze. Je možné, že sa hovorilo, o tomto sa hovorilo, áno. Že návrh na zrušenie paragrafu 41 môže byť prejednaný na spoločnej schôdzi, ktorá mala byť 27. marca 90. Zase nemusíte odpovedať, pán Lampon. Prepačte, toto tuším paragraf 42 a nebol to návrh na zrušenie, ale na úpravu. Tak, aby sa recidíva Ja by som poprosil diferencovať. o opravu protokolu v tom smere, že nešlo o návrh na zrušenie paragrafu, ale iba o úpravu paragrafu 42. Prosím vás, nemusíte odpovedať. Vedeli ste vy v tom čase, že paragraf 41 má písmeno A a B? Áno. Áno. Ja som vedel, že paragraf 41 má písmeno A aj B. Hovorilo sa o zmene aj u tých obzvlášť závažných trestných činov. Nemyslím tú recidivu, ktorú ste vy tak kvetne opísali. Samozrejme, ten návrh bol komplexnejší, nebola to úprava o ustanovenie paragrafu 42. Áno, ale uvažovalo sa o tom, že by mali byť dotknutí touto zmenou paragrafu aj tí odsúdení, ktorí boli v minulosti odsúdení pre obzvlášť závažný trestný čin a teraz sú vo výkone trestu pre obzvlášť závažný trestný čin. Aj o tom sa hovorilo? Nie. To bolo požiadavok nereálny. Ja ako poslanec som mal istotu, že... Ale ja viem, že nereálny, ale ani to neprešlo, samozrejme, že o tom neuvažovalo, ale či sa o tom hovorilo medzi odsúdení? Áno, odsúdení požadovali zrušenie Celého paragrafu. Odsúdení požadovali zrušenie celého paragrafu 41, ale ja som vedel, že u obzvlášť závažných trestných činov takáto požiadavka je absolútne nereálna. a odsúdení boli o tom informovaní. Boli odsúdení aj o tom informovaní. Pán Mango, opäť nemusíte odpovedať. Bolo vo vašej prítomnosti niekedy debatované o tom, že pán Filipa Parketa, že komunisti vydali rozsudky, boli rozhodnutia, ktoré boli komunistické, pretože komunisti padli aj tieto rozsudky a následne potom, keď padli tieto rozsudky, že by mali byť všetci odsúdení prepustení na slobodu. Áno, niektorí odsúdení tento požiadavok takýmto spôsobom predkladali. Niektorí odsúdení predkladali požiadavok, že padli komunistické zákony, boli zrušené, boli odsúdení a preto by mali byť prepustení všetci na slobodu. Vy ste mali aké stanovisko? Chceme zamietať ako na nezmyselný požiadavok. Naše stanovisko bolo zamietavé ako nezmyselnej požiadavke. Pán Lankoš, hovoril sa niekedy vo vašej prítomnosti o tom, že odsúdení nemusia pracovať vo výkone trestu? Asi áno, potom ako odsúdení z ostatných oddielov odmietli pracovať. Vaše stanovisko bolo aké? Či povinnosť pracovať vo výkone trestu? Je nám jasné, že paragraf 203 Ženevskej konvencie, že povinnosť pracovať, rozhodne to necháme bokom, ale pokiaľ ide o výkon trestu.
Pokiaľ ide o pracovné podmienky, hovorilo sa len a hlavne o pracovníkach. Hovorilo sa o tom, že pracovné podmienky nie sú dobré a spomínalo sa, že vo výkone trestu odsúdení nemusia pracovať. Vaše stanovisko, keď odsúdení odmietli nastúpiť do práce. Považovali ste to za čo? My sme chápali tie dôvody. Takže o tom sme hovorili a hovorili sme o tom, že jedno z doporučení komisie bude zlepšiť pracovné podmienky. To, že odsúdení odmietli pracovať, sme chápali pre dôvody, ktoré uvádzali, lebo sme chceli, aby boli zlepšené pracovné podmienky.